Ahojte. Dneska vás vítam u tohto videa a máme tu starý drink pomeranč a fizzy drink. Fizzy drink tropical. A ideme to porovnávať. Takže... Pomôž mi. Nalem ti ja do pohára. Nemáme tu poháre, Bibi. Máme. V sekretárne. Veď ty sa budeš zatiaľ rozprávať a ich dojdeš. No, Páči. tak ideme to porovnávať, že ktoré je lepšie, takže ukážem ho video. Tak skúsim to, že? No, také, jak proste, aké by si vymáč.